Nevysúvaj! Ale Jožo má jaký pohyb, chlapci. Však je čerstvý. Ideme za 10 minút. Vamo. Prihľadom. A je teraz rozchytaný. Chodíme tam na tú trávu do oného. Tam je furt brány. Ale normálne strieľate? Fú futbale. Výborné, Jozef! Zakryjú tam, zakryjú! Jooo! Dobre, Maroš! Výborné! Dobre, Majo, keby si trafil bránu, je tam do Ono piče. videl, že vedie. Aha. Jaja Tures. Andrej, pomôž! Pomôž, Andrej! Bolo solo, čo? Výborné! Kľud! Máš čas? Máte čas. Ukludni! Andrejovi nie hen tam dávať lobby, vieš, lebo on... Andrej, na útočníka moc starbaví, není taký? Zaplací mu pol deca v Hanke podľa. Jožko, vidíš to? A hneď na druhej strane. Ale ja som mal Vidíš, aký je tušenie, fotbal, Jojo? presne som vedel, že on to len kompenzoval. Ja si myslím, že to No ale to bolo asi vačené. Má ruky? Áno. Dobre však, jako. Preto som ešte chcel, aby hrali, aby sa dostali do 16. Ale však tu o nič nejde, ale tak... Marek! To nevadí, s takým superom to je dobrý výsledok. No ale určite. No, mám ide o to, že aj remíza by bola výborná. Dostali Devan 0. No? Borovce tu dostali od nich Devan 0. Ale ligu vyššie hrajú. No vyššiu. No oni keď chcú, hrajú. Teraz na prípravný zápas. Jeden áno, nie? S kým? Čo to My sme bolo? prehrali, nie? My jeden zápas. Ale oni tuším tiež s Volatým hrali s takým vyšším, lepším. Pali, poď si prejím do stredu. Nehrali s Piešťanmi. Odezdaj. Hraj! Hajbaj Maroš, klidne, máš čas! Hneď Jožo je Je tam tam. Jožo! Otočme sa, vráťme sa! Chalani, tu vysunte sa trochu! Zostaň tu, Ludo, hej! Prečo si zavazoval šnorky? Andrej, do stredu! Hej, šprintuj! Laco, zas si dal ako! Však... Boha, Laco už nehrá nič. Dáva do piče. Ja neviem, či sa mu nesťa, alebo čo. No. Ale, dostaneš. Dobre, Marek, nevadí. Láci, vydržte, Láco! Vydýchaj. Láco, hrajme, Jojo, otočme sa, šprintuj! vysunte hlavy! Jojo! Hej! Áno. Peťo, vyskúšaj. Kľud, chalani, kľud! Sa natlačia do 16. Kľud! Formujte sa tam na tej 16. Výborná lopta na... Kde je branka, trúfne si to. Pekná. Wow! Super výsledek. Treba to vypnúť. Ja, jo, daj. 3-3. Super výsledek. Pozor.